Ten váš spolužiak Mišo. Tak volám sa Michal Švarc, študujem na Univerzite Sv. Cyrila a Metoda v Trnave. Aký odbor študuješ? Odbor, to je masmediálna fakulta, odbor marketingová komunikácia. Toto je môj spolužiak Mišo, ktorý sa aktívne venuje snowboardingu už koľko rokov? 7 rokov. Dobre, čo ťa dovedlo k tomuto športu? No, dovedlo ma to, že som najprv chodil na lyže, ale to ma prestalo baviť a môj bratranec prišiel takým nápadom starší a doniesol k nám snowboard, tak som to vyskúšal, začalo sa mi to páčiť a pokračujem som až do dnes. Mišo, lyžoval si už niekde v zahraničí? Áno, bol som s kamarátmi, rád chodívame do Rakúskych Alp, do Hofgardu, kde je veľmi dobré podmienky na snowboardovanie, kde je čistý napadnutý, čerstvo napadnutý sneh, kde je množstvo freeridových dráh. Boli sme raz aj v Temeringu, ale tam to bolo síce pekné, ale viac sa mi páči v tom Hofgarde. A ešte radi chodíme na ľadovec. Tam sú aj rôzne takéto dráhy, ako vidíte tu. Je tam spravený park pre snowboardistov, kde sa dajú predvádzať rôzne triky, pri ktorých sa stávajú aj nejaké úrazy. A mal si už ty nejaký úraz? Stalo sa mi v 15, že sme boli na takýchto dráhach a volá sa to, že Rainbow, momentálne tu to nie je, ako vidím, je to taký poloblúk a na tom som spadol na hlavu a plece, tak som si zlomil kľúčnú košť. Ako dlho si sa z toho liečil? No, trvalo to dosť dlho, musel som nejaký čas tam spraviť chvíľu v nemocnici, keď mi to dali dokopy a potom nejaký ten čas doma, asi mesiac. Som, že vraj vyučuješ snowboarding, je to pravda? Áno, je to pravda. Spravil som si pred 2 rokmi inštruktorský kurz, kde som sa vlastne naučil, ako vyučovať ostatných iných a správne držanie tela, ako správne jazdiť, určitú techniku aj teóriu. A momentálne vyučujem aj na krahuliach, aj na skalke u nás doma, kde to mám. Ako vidíš svoje snowboardové pôsobenie do budúcnosti? Máš plány v tom pokračovať? Momentálne by som chcel dokončiť školu, to je pre mňa prvoradé, aby som mal nejaký taký základ a potom by som sa k tomu chcel venovať akože naplno. Pokiaľ nebudem úspešný a nepresadím sa nejako svetovo alebo v slovenskom tomto našom kraji, tak sa budem usilovať niečo robiť podobné, napríklad vyučovať toho inštruktora, robiť pre deti a mládež, alebo budem sa snažiť niečo proste s tým pracovať, alebo točiť, natáčať, strihať videá rôznych mojich kamarátov, aj zo zahraničia, ktorých mám a tak.